Takže čaute ľudia, ja vás vítam u môjho druhého videa. Toto bude trošku viac prehypované ako toto prvé video. Práve som na servere Survival Games a ideme si zahrať aké tie eggwarsky. Vašu najobľúbenejšiu hru mi môžete napísať dole do komentárov. A ak ste to nehrali, tak je to fakt dobrý server, mohli by ste sa tu napojiť. Takže prvú vec, čo si ideme asi zahrať, tak ja si zahrám tie eggwarsky. Dáme si farbu červenú. Kid nemám žiadny, lebo keď ukážem Jamie, tak ich mám dosť málo, len 12 256 a na hociaké iné veci potrebujem 260 000, 40 000, takže to je o dosť viac ako mám ja. A dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Ak hej, tak tu zanechajte like a odber. A teraz ideme len čakať, kým to začne. Mám v pláne vydávať ďalej videá. Prepáčte za tú moju dlhšiu prestávku. Bolo to trošku obťažné, lebo som mal školu a iné veci. Ale teraz sa už znova môžem venovať YouTube a budú videá vychádzať častejšie. Už nás to tu dalo. Som tu s tými chlapcami. Iron! Nie, že nikto z nich nemá obsidian. Ne. Aspoň maličko obstavať, aby nám to hneď nikto nezničil. Dobre, ideme stavať na stred. Už bežím. Nie, žltí sú už dopredu. To je... A speed bridge. Speed bridge. Prečo skočil do vojdu? Kvôli tomu, aby si znova zobral bloky. To je rýchlejšie, sa máš vrátiť naspäť. Takže zoberieme si také základné veci, čo je meč, taký armor. To nemyslíš vážne? Tak dostavať most? Tam sa už utočí. Majú dáku obranu vôbec? Nevidím. Podľa mňa žiadnu nemajú. Ale musia mať, lebo by im to zničil. Majú dáku obranu. Aj my dáku máme, ale neviem, či nám to dosť vydrží. Dobre, koniec. Chcel by som túto hru vyhrať. Je mi jedno, či do komentárov napíšem, že som L a neviem to hrať. Ja viem, že to neviem hrať, ale baví ma to. Čo? Teammates dobrý dal. Dostavím most. Majú obsidian. Aj oni majú obsidian. Skade toľko zobrali? Joj, čau. Ahoj. Poď ku mne. Poď. Čo si myslíš, že som sprostý? Ne! Som sa zaujímal o toho typka a on mi to oplatil aj zabil. Už som si myslel, že beží na náš ostrov. Upgradeovali? Jasne, že to neupgradeovali. Máme 10. Nie, choďte do ryti. Chod do ryti. Nie. Zohoď ho. Nie.
Nie, má krompač, bežím. To nedá. No jasne. Do pršic. Nemajú obsidian, čo? Nie, on si nakúpi veci. No jasné. Nie, no. Má diamantový meč. Á, som skončil. To on ma nechal. Dobre. Oni si ma nevšimajú. Nie, nechaj ma. Nechaj ma. Teammate, bro, teammate. Idem k modrým. Oni už sú dávno preč. Prosím. Ja potrebujem dať základné veci. Vole. Tu je zlato. Jak nás mohli zničiť tak hneď? Však to bola, že chvíľa a my sme boli už kaput. OK, toto mi je na nič. Toto si dám sem. Až tak. Nie, prosím, nie. Teammate, nechod na nich. Čo robíš? Nechod na nich. Čo robí? Tam ešte je, nie, tým. Nie, počkaj, to sú zelení. Tak dobre. Ja som sa zľakol, že ide na nejaký iný tým proste. Sám. Nechoď na iný tým, prosím. Prosím, ja tu nechcem byť sám. Dobre, kúpim si helmu a idem. Yes! Takže sme to len my a... Jo. Super. Počkaj, tam sú aktivované diamanty. Nie sú. Pozor. Čo má za brnko? Má horšie. To čo je? On čo mal? Toto bol... Počkať. On má spitku, hej, ale... Nemal on jitter click? Nemal on autokliker? Nie. Poď, ty to dáš, poď. Tomu verím. Dobre, ideme na ďalšiu hru. Alebo ideme si dať inú hru teraz. Namiesto Eggwarsov. Čo by sme si také dali? Dáme si Pillery. Toto by som mohol vyhrať. Už som to vyhral dosť krát. Ale že by som bol v tom taký profík, tak to nie. Počkaj, to čo? Pamalina. Dobré meno. Ja dúfam, že aspoň toto vyhrám. Ak by ste chceli ďalšie takéto videá, tak nezabudnite dať ten odber. Najužitočnejšia vec. Beacon. Čau. Ja dostanem tie... No, Beacon ďalší. Nejde to na kraj. Tu si dáme pec.
Jak mi môže padnúť ďalší beacon? Jak? Jo, aha. Na nič. Páči sa. Konečne taký normálny blok. A pozor na tie fence, lebo tie keď položíte takto vedľa seba, tak môžete na nich aj spadnúť. Pretože tuto to je také zabugované. Môžem ísť do jednu. Mám full armor a není taký zlý. Jo, ten je kde? Vypadni. Ja sa ho bojím. Ja sa ho bojím. Ja sa ho bojím. Ja sa ho bojím. Mám kyblík s vodou, takže to môžem zachrániť. Torta. To sa počíta ako nepočíta. Toto máme ako blok. On má Ender Pearl, ja som ho tam videl. Nie! Poď sem! Nie! Nie! Nie, do prčíc. A tak dobre som to mal. Ja som vedel, že má Ender Pearl. Nie, nejdem ďalšiu. Ideme ďalšiu hru. Už ja som to chcel zahrať takto, že u všetkých hier mám jeden pokus. A ak to nevyhrám, tak idem na ďalšiu hru. Dáme si Mini Annihilation, je zdlhavý. Dáme si duely teraz. Toto build OHC. Ja prosím, nech aspoň toto vyhrám, prosím. Alebo nejdeme na build UHC. Pôjdeme, dáme si, nie Bedraž, dáme si The Bridge. Alebo, ja neviem, skúste napísať, čo máte vy najradšej. Ja si dám teraz asi build UHC, to mi teraz príde najlepšie. Ja neviem používať prúd, to je to najhoršie. Vole, on ma dáva. Poď, jo. Kým ho mám. Jo, ja som ho stihol. Nie, má 13 stolíti. Posledný. Teraz ho musím dať. Poď, kým mám to zlaté jabko. Nie, má o dosť viac. Ja mu nemíňam. Musím sa dohylovať. Hyluj. Kde? Hneď priamo za mnou. Poď! Nie. Ok, ideme ďalej. Prečo mal meno Pomsta? Ja som s ním ešte nebojoval. Prečo mal meno Pomsta? Dáme si The Bridge. Prečo nikto nechce The Bridge? Jak easy. Jasné. Easy jak. To nemyslíš vážne. Lol. No poď si. A kto tu je teraz L? Ha? Nice.
Nie, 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 nie. Nespadli sluchatka. Nespadli sluchatka. Prosím, jo. Nespadli. Sasku. Ne. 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 Poď. Ja ho neznášam. Tento typek je úplný retard. Ktorý ti? Nie! To je retard. To je retard. No poď. Nie, tam je skratka, že? To je retard. Ja, ne. Tu som. Musím ho zabiť. On to zase zastáva jak... Uchyl. Uchyl. Ja... Chudakstvo. Ja ho zabijem. Ja ho zabijem. Áno, píš XD, vole. Nice. Ne. Nevyšlo. Nie. Aha. Ha. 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 To je re... X, D, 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 D. Nice. Jo. Nie. Uchyl. Uchyl mi. Uchyl. Ne. Máš dve. Nie. Nie.
zabijem. Ja ho zabijem. Preto to duely nenávidím. Preto to duely nenávidím. Čo by sme dali? Musím porozmýšľať, čo by sme také mohli dať. To mini annihilation je síce dlhé, ale dobré. Ale je tam málo ľudí. Takže idem asi na party games. Deje sa vám aj toto furt, že vždy keď sa pripojíte na party games, tak ste hneď zomreli? Že proste vždy presne vtedy končí tá hra, keď sa vy tam dáte. Né, do prčíc, bol som druhý. Kde som? Tu som. Dobre. Prosím. Ide o toho klikať. Kde? Lebo tu sa spavne teraz. Podľa mňa. Tak nie. Ne, come on. Ja tam ani nie som. Však som klikal, jak to šlo. No tak, toto je koniec. Nie, toto neznášam. Toto neznášam. Do prčíc. To není možné. To není možné. Dobre. Je tu ďalšia... Parkour. Presne toto nenávidím. Raz som tu bol, že úplne tam hore, tak kde, neviem kde je tam, som bol. A takto to dokončil milisekundu potom, ako ja som skočil. To proste nahneva. A riadne. Nice. Nice. Shift. Nie. To je toto. Toto nenávidím. Nie, presne pre toto. Presne pre... Nesnásim Anetu. Nesnásim Anetu. Nie, toto je hrozná minihra. Toto je hrozné. To je dobré hrať z F5-ky. Ja nič nevidím. Ja nič nevidím. Doslova, že nič nevidím. Ja neviem, kam strieľam, pretože to hrám z F5-ky a keby som si dal znova normálny pohľad, tak vidím, že toto. Takže tiež nevidím kam.
Proste toto je úplne blbá minihra, proste ja nevidím kam mierim. Proste ja sa snažím na ňo mieriť, ale pritom mierim, že úplne tak do prdele. Prečo nesnášim Anetu je první? Dobre, to je jedno. To odfotím bratovi. No čo je teraz? Ja nič nepočujem. Ja nič nepočujem. Doslova nič nepočujem. Počkaj, asi viem prečo. Chvíľku to budete mať takto. Ale asi viem prečo. No jasné. Prečo stále nič nepočujem? Jaj, počkaj. Už chápem, prečo nič nepočujem, lebo tam nehrá muzika. To len dole ukazuje. A teraz do minecartov. Ja to vždy takto raz by som to mal. Ale ja si hudbu môžem pustiť. Ja si pustím hudbu. Za chvíľu to bude. Kam? Ale ja nepočujem tých creeperov. Prečo nič nepočujem? Ale real ja nič nepočujem. Tuto dostaneme tú rybu, nie? Musíme sa odhadovať. Tak to není ryba, dobre. Chod preč. Díky. Hopa, hopa. Hopa, lofasa. Ti plasknem lopatou po tom čele. Tu náš lopatou. Všetkým plasknem lopatou po čele. Tu máš lopatou po čele. To je lopata. Lopata. Použijem lopatu. Ja sa nebojím použiť lopatu. Čau. Zozadu si sa nepozeral. Čus. Prechoď preč. Nie, ja chcem byť aspoň pod 10. Tak nebol som pod 10, to nevadí. Pum. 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 A toto je o random proste strieľaní, proste tu nič iné nerobíš, len strieľaš, proste tu random strieľaš a snažíš sa ho proste trafiť. Tu nič sa nerobí doslova. Upa. Teraz skúsime ešte dačo. Prosím. Jo, toto mám rád, toto mám rád.
Tá čo? To mi ide skočiť. Sweet lucky heart. To je ona, nie? Jop, je to ona. Prosím, tu. To není ona, to je dačo iné. Hej. Ja mám šťastie. Ja som mohol byť Nie. Ja som mal také šťastie. Dobre. Ďalší. Tu. Dobre. Nedá. To nebola tá hnedá. Nie, do prčíc. OK, toto je ľahké. Veľmi ľahké. Počkaj, my sa tu môžeme hitovať. To je bomba. Ja idem po tomto. Ja idem po neznášam manitu. Kde je neznášam manitu? Ty hnus. Nie, poď. Nie. Has. Nezomieraj. Nie. Ja ho nenávidím. Ja som ho mal zhodiť. To je zasran. Dostal by som tu YouTube rank? To sa zistí. Ak budem mať veľa odoberateľov, tak tu budem mať aj YouTube rank. Tak prosím, dajte odber. On ma zabil. Toto... Ne, to je táto. To je táto blbosť. Ja viem teraz ešte, kým my to máme, tak si nazbierať poušny a až potom to piť. Prepáčte, že nič nerozprávam, ale ja sa strašne sústredím. Nie, ja som to nedal. Teraz si určite hovoríte, že prečo nie som na tých survival gameskách. Však si tam teraz bol a hral si tam minihry. Je to preto, lebo toto je koniec tohto videa. Ak by ste chceli ďalšie videá podobné tohto štýlu, tak to zanechajte odber, like a budú vychádzať častejšie videá. To sa aj posnažím. Videá nevychádzali preto, lebo boli problémy so školou a to bol celý dôvod. Takže keď tu zanecháte odber, tak budú častejšie budú videá vychádzať a dostanem
YouTube rank na tomto tu serveri. Ešte, ak by som mohol zmieniť, ak budete stále šťukať odbery, tak môžem dosiahnuť aj 100 000 sledovateľov, čo chcem dosiahnuť a není to nemožné. Takže čaute.